štartoval Smetana. Som vlastne už spustil, teda... Ono je to v podstate, je to nekonečné. Jediné, čo je vlastne podstatné v tom, je, že hráč sa snaží prekonávať svoje skóre. Tento generátor som vlastne navrhoval tak, aby bol napojený z elektrickej siete, lebo je to elektrického zdroja, ktorý som preto navrhoval, čiže najprv mám napájanie zo siete, čiže 230 V, striedavého napätia, potom to ide na poistku a ešte som tu spravil takú vec, že vlastne tá guľa tam vtedy bola napevno a teraz sa dá vlastne dole, je to taký led, s ktorým to je spojené, teraz to nechcem mi toho, lebo to tam... Je to tam na milimetr. Času na to, aby som si starala o doma zvieratko, ktoré som chcela mať. Len rodičia ma vždy s tým odmietali, že nemám na to čas a že som mohla spraviť nejaký priestor, ktorý by sa dokázal čiastočne sám postaviť. No, mám tu zatiaľ asi 10, takže krásne zatiaľ nie. Ale chcela by som dodať, že stále sa mi taká vede, že pavúky, oni sa akože počas svojho života zmietajú. A na to potrebujú mať vážne akože vodné prostredie, lebo keď je nesprávne odpoznutný z pavúka, tak sa môže zaseknúť a ten pavúk by som môže aj zomrieť. No a mi sa práve povedlo, že sa mi zvliekol pavúk a aby ste mali zaujím, ako aj keď sa bolo aj v tom stredu, keby si ho chceli. Keď som to dávala na to, to vlastne on za seba celú kožu dá dole a kúči sa v procesu narastu. Láska.
možno ste testovali, ako teda... Totálne, no ale napríklad, ja keď tu mám teraz tento LED pásik, tak nejaká jačičenica, že potrebuje vyhrievanie... Tam by musela si dať nejakú... ...to vymeniť. Jasné. Ale dá sa to naprogramovať. Kde sa luxol?